V stredu 17. februára sa opäť po roku konala akcia s názvom Valentínska kvapka krvi. Chodba Mestského kultúrneho strediska sa postupne zaplňala množstvom ľudí, ktorí chceli pomáhať iným. Zaregistrovaných bolo 146 dobrovoľných darcov, z ktorých nakoniec po vyradení zo zdravotných či iných dôvodov zostalo 107 skutočných darcov. Týmto číslom bol napokon prekonaný aj posledný rekord. Skalní darcovia nesklamali, ale vo veľkom počte bola zastúpená hlavne mládež, čo potešilo najmä spoluorganizátorov akcie Mládežnícky parlament mesta Bánovce. A čo vedie darcov k takémuto činu? Že v prvom rade človeka k tomu vedie, že aby zistil, či je zdravý. To je prvom rade. Zdravie je najcennejšie. A v druhom rade pomôcť aj druhým ľuďom, nie? Lebo sú veľa ľudí odkazaných na to darcovstvo krvi a sa im zachraňuje život. A toto je 46. krát, čo darujem krv. V čom vidíš podstatu darovania krvi? Pomoci druhým ľuďom, ktorí to budú potrebovať niekedy v budúcnosti a možno to budeme nepotrebovať. Som nesmierne rád, že sa takáto akcia tu zorganizovala, že toľko mladých ľudí tu prišlo, že skutočne prejavili mladí, že majú vzťah skutočne k láske a že vlastne takto dobre začali pôstne obdobie. Spokojnosť s týmto výjazdom vyjadrila aj Národná transfúzna spoločnosť, ktorá pracovala pod vedením doktorky Ivany Babuškovej. Pri takýchto akciách nejde o prekonávanie rekordov, ale v prvom rade o humánny čin, za ktorý všetkým darcom ďakujeme.